Vážené dámy a páni, je pre mňa potešením, že tu môžem byť a že vám môžem povedať niečo o švajčiarskom systéme vzdelávania a zároveň vysvetliť niekoľko bodov, ktoré vysvetlia to, čo je charakteristické pre funkčnosť švajčiarskeho systému vzdelávania. Na úvod by som rád vám predviedol krátky film, ukážem vám krátke video, ktoré vám urobí taký prehľad o systéme a potom následne budem hovoriť o jednotlivých aspektoch švajčiarskeho systému a rád budem následne viesť s vami diskusiu. To je Ben. Ben je talentovaný mnohostrajne, je dobrý žiak, má rád fyziku, umenie, techniku a hudbu. Zasadzuje sa za prírodu a ochranu zvierat. Ben hľadá povolanie, ktoré splní jeho mnohoraké záujmy. Voľba povolania, kariéra, budúcnosť, ako sa rozhodne Ben a akými krokmi sa vydali ďalší, o tom hovorí tento film. Napríklad Lelo Jadeza. Je fascinovaná technikou na základe projektu v škole. Našla si učňovské miesto ako mechanička. V medzinárodnom podniku má učňovské miesto, ktoré jej dáva dobrú príležitosť ísť do iných krajín na montáže a nadobudnúť takto skúsenosti. Rodolf Keller tiež sa učil v tomto podniku, stal sa elektrotechnikom, potom cestoval do zahraničia, najmä na Blízky východ. Hovorí o tom, o čom hovorí. Aj keď sedí v manažmente, pozná každý stroj v tomto podniku. A Ben zatiaľ sa nerozhodol, ale filmová hviezda, filmový herec, to je jeho snom. V tomto filme môže prevziať úlohu mladého Petra Obermana. Ten, ktorý je dnes generálnym riaditeľom a ako dieťa chcel byť špajzemajstrom. Aj keď vtedy nebolo toto povolanie, išiel za svojim cieľom. Ako vtedy, keď posledný krát išiel na bicykli do školy. Hej, to je prvé filmové vystúpenie Bena. Bude v skutku filmovým hercom? Uvidíme. Ako vedúca skupiny pre poradenstvo vedie Monika dnes tým, ktorý má 10 členov. Vie už odkedy bola žiačka, že sa chce stať bankovou riaditeľkou. Jej vzorom je Gabriele Boren, ktorá vo veku 30 rokov prevzala zodpovednosť za jednu filiálku ako banková riaditeľka. Pomohlo iste to, že vtedy už mala skúsenosť, 13-ročnú profesionálnu skúsenosť, vďaka odbornému vzdelávaniu. Ťažko povedať, prečo nepodnikol učiteľ nič, keď našiel Petrové knihy po jarných prázdninách. A Petrovi rodičia, tí vedeli, keď si ich syn niečo dal do hlavy a zaznamenal na svoje lístočky, už nebola cesta späť. David Kreten sa rozhodol po ukončení školy, že sa stane chemickým laborantom a získal učňovské miesto. Pre mňa sa ukázalo, že táto cesta je dobrá. Nechcel som používať len hlavu, ale i ruky. Ale chápem i tých kolegov, ktorí sa rozhodli pre akademickú dráhu. Obe cesty napokon vedú k cieľu. Peter napokon našiel prácu v kuchyni. Mal 15 rokov a pravidlá a budúcnosť ho až tak nezaujímali. Šéfka však odhalila jeho potenciál a rozhodla spolu s hlavným kuchárom, že sa vytvorí učňovské miesto pre Petra a učňovské miesto kuchár. Dobre vzdelaný dorast je dôležitý pre každý podnik. Transferom vedomostí sa zároveň prenáša zodpovednosť.
Mladý Odermatt nechcel pochopiť, akú príležitosť mu ponúka odborné vzdelávanie. S pokračovaním tohto filmu sa ukázali paralely medzi Benom a toho, koho hrá. Bolo pre neho ťažké pracovať v kuchyni. To bolo po švajčiarsky. David Kretenov by mohol byť vzorom pre Bena. Po základnom vzdelaní, odbornom vzdelávaní absolvoval maturitu. Nasledovala odborná vysoká škola ETH Zürich a napokon doktorský titul. S týmto vybavením založil svoju vlastnú firmu. Jeho presvedčenie je, že keď niečo začneš, musíš to dokončiť. Peter Odermatt ešte vie, že vtedy si povedal, chcem v živote niečo dosiahnuť a vždy, keď si niečo dal do hlavy, tak konzekventne naplňal svoju víziu. V posledných 2 rokoch svojej odbornej výučby ako kuchár robil maximum. Dosiahol najlepšie výsledky v kantóne a zúčastnil sa i významnej súťaže. Po ukončení odborného vzdelávania využil mnohoraké možnosti a flexibilnosť švajčiarskeho systému vzdelávania a vzdelával sa ďalej. Peter Odermatt je dnes vehementným zástancom duálneho systému vzdelávania, odborného vzdelávania. Preto jeho firma investuje veľa do vzdelávania mladých ľudí. Učni sú zapojení do každodennej činnosti dennodenne. Týmto tiež prispievajú k ziskovosti podniku. Učia sa nielen remeslo, remeselnícke práci, ale aj to, ako ekonomicky riešiť úlohy. Investícia sa vypláca, pretože úžitok pre podnik je enormný. Počas doby výučby sa mladí ľudia veľa naučia a po ukončení od prvého dňa sú schopní plného nasadenia. Blahoželáme, Ben svoju úlohu zvládol tak dobre, že pravý Peter Odermatt ho chcel bezpodmienečne spoznať. A Matt sa pozerá rád naspäť. Spomína si na scény, ako rezal rybu v kuchyni. Dnes vie, že to bol základ jeho profesionálnej kariéry. A Ben? Herectvo nie je v skutočnosti to, čo chce robiť. Jeho súčasné želanie si napísal na lístok. Mať jasný cieľ je dôležité. Existuje množstvo možností, pokiaľ ide o voľbu povolania. Náš svet sa rýchlo mení, existuje veľká globálna konkurencia. Švajčiarsky systém vzdelávania je dynamický a flexibilný. Prispôsobuje sa hospodárskym požiadavkám a vytvára moderné povolania pre 21. storočie. Ten, kto je flexibilný, dokáže prežiť v rýchlo meniacom sa pracovnom prostredí. To platí pre jednotlivcov, ako i pre systém školstva a vzdelávania a tým pádom i pre celé Švajčiarsko. Takže po krátkom úvode by som vám rád povedal niečo o odbornom vzdelávaní vo Švajčiarsku, o vyššom odbornom vzdelávaní, potom budem hovoriť o partneroch, ktorí sú zodpovední za riadenie systému vzdelávania a potom i o financovaní a na záver spomeniem najdôležitejšie faktory švajčiarskeho systému odborného vzdelávania, respektíve zhrniem úspechy, úspechy tohto systému. Právny základ, že je to zákon o odbornom vzdelávaní,
z roku 2004. Vtedy bol zavedený tento zákon, vstúpil do platnosti a od roku 2004 existujú rôzne pracovné miesta, rôzne povolania, ktoré boli koncepčne spracované a dnes môžeme povedať, že máme systém, ktorý je veľmi aktuálny, ktorý je flexibilný a pripúšťa, aby sa povolania mohli rýchlo prispôsobovať požiadavkám trhu práce. Na tejto schéme vidíte celý systém a pokúsim sa vám ukázať, o čom teraz hovorím. Takže tu máme povinnú školskú dochádzku. Ten čas trvá vo Švajčiarsku 9 rokov. Po týchto 9 rokoch má mladý človek možnosť či už ísť do všeobecno vzdelávacej školy, či už je to gymnázium, alebo teda stredná škola všeobecná, alebo sa môže rozhodnúť ísť do odbornej školy, kde bude absolvovať dvojročné, alebo respektíve štvorročné vzdelávanie. Dvojročné sa končí atestom, skúškou štvorročnou sa skončí osvedčením o odbornej spôsobilosti. Kto nezvládne priamo tento prechod, má možnosť navštíviť tzv. Dočasné ponuky alebo preklenovacie ponuky. Je to pre ľudí, ktorí skončia základnú školu a zatiaľ ešte im nie je jasné, nevedia, akú prácu by chceli robiť, alebo dosahovali pomerne zlé výsledky vo dôležitých predmetoch, ako je matematika alebo nemčina, a to môžu si potom vykompenzovať jednoročným štúdiom, takýmto preklenovacím obdobím. Pokiaľ nebudú mať potom príležitosť vstúpiť do odborného vzdelávania, pretože podniky, a to uvidíte neskôr, nepríjmajú všetkých mladých ľudí, ale príjmajú tých, od ktorých očakávajú, že majú potenciál a že budú úspešní v danom povolaní. Následne poviem ešte pár slov o tom, ako to pokračuje ďalej na terciárnom stupni. A ešte jedno slovo k všeobecnému vzdelávaniu na pravej strane. Máme kvótu gymnázistov, čiže je to kvóta mladých ľudí, ktorí idú na gymnázium, asi 20%. A asi 70% všetkých mladých ľudí ide do odborného vzdelávania. Čiže je to o čosi viac ako 2/3 tých, ktorí idú na odborného vzdelávania. Čiže to je tá hlavná cesta vo Švajčiarsku a len asi 20% ide na gymnázia. Čo to znamená? To neznamená nič iné ako to, že odborné vzdelávanie vo Švajčiarsku predstavuje atraktívnu cestu. Nie je tomu tak, že len tí, ktorým sa nepodarí dostať sa na gymnázium, idú na odborné školy, ale je to vedomé rozhodnutie o tom, že teraz idem do odborného vzdelávania, pretože nechcem pracovať len s hlavou, ale chcem robiť niečo praktické zároveň, pretože mám isté predstavy o tom, akým smerom chcem, aby sa uberala moja profesionálna dráha. A možno pred 20-30 rokmi bolo rozhodnutie pre povolanie a je 230 povolaní vo Švajčiarsku a vtedy to bolo rozhodnutie minimálne na pol života. Dnes tomu už tak nie je. Keď sa vyučíte, videli ste príklad vo filme, môžete sa vyučiť za kuchára, stanete sa kuchárom a v istom momente, keď máte pocit, že je to pomerne náročné pre kuchára, že vám to nevyhovuje pracovať cez víkendy, po večeroch a podobne, tak potom môžete prestúpiť veľmi ľahko do iných oblastí služieb a podobne. Švajčiarsky systém má takúto priepustnosť. To znamená, že je vždy možné na základe už jedného povolania pristúpiť aj k ďalšiemu. Ako to funguje konkrétne? Keď ako mladý človek si chcem zvoliť povolanie,
tak si nevyberiem školu, ale vyberiem si povolanie. To znamená, že musím si nájsť miesto v podniku, v nejakom podniku. Napríklad, keď viem, že chcem sa stať mechanikom, tak si vyhľadám podnik, ktorý vyškolí mechanikov. A v regióne, kde pracujem, možno existuje 30-40 takýchto podnikov, ktoré dokopy ponúkajú možno 100 takýchto miest. Čiže tam sa uchádzam a potom ma možno pozvú na 2-3 dní, kedy pôjdem do tohto podniku, tam sa poobzerám, vidím, či sa mi páči toto povolanie alebo nie. A tiež majiteľ podniku alebo riaditeľ sa môže pozrieť, či má záujem angažovať tohto mladého človeka. A niektorí mladí ľudia navštívia 2, 3, 4 rôzne podniky, poobzerajú sa a potom sa rozhodnú, kde sa chcú vyučiť, kde chcú absolvovať túto výučbu, alebo podnik rozhodne, že chce tohto mladého človeka, angažuje ho. Čo to znamená angažuje ho? Angažuje ho znamená, že uzatvoria s ním zmluvu. Nie je to bežná pracovná zmluva, ale je to takzvaná učňovská zmluva. Čiže je to učňovská zmluva, ktorá je podobná ako pracovná zmluva, ale obsahuje dodatočne, že podnik tomuto mladému mužovi poskytne praktickú výučbu a zároveň sa tam aj stanoví, akú mzdu dostane. On už v prvom učňovskom roku dostane nejakú malú mzdu, pretože zároveň aj produktívne pracuje. Produktívne je nasadený a nie len vyškolovaný, ale je to princíp learning by doing, čiže podľa tohto princípu tento mladý muž alebo mladá žena absolvuje túto výučbu. Otázka, ktorú si kladiete, je, a čo škola? A tu vidíte, zvyčajne to funguje tak, že títo ľudia strávia 3 až 4 dní v týždni v podniku, kde pracujú, a 1 až 2 dní za týždeň strávia v škole, v tej odbornej škole. Táto odborná škola má doplňujúcu funkciu, existuje len vtedy, ak existujú potreby, v ktorých sa dá vyškoliť. V opačnom prípade takéto školy neexistujú. Existujú školy, ktoré sú špecializované na technické alebo obchodné povolania podľa situácie. A keď niekto si zvolí povolanie, ten je pridelený tejto škole. Ten človek si nezvolí školu, ale je pridelený k tej škole na základe povolania a podniku, ktoré si zvolil. Toľko k systému. Ako to funguje? V praktickej oblasti existujú špecializovanejšie podniky, ktoré nemôžu pokryť všetky požiadavky, ktoré existujú, preto máme aj tzv. Nadpodnikové kurzy, ktoré sa 6 až 12 týždňov konajú počas týchto 3 rokov. 6 až 12 týždňov, kde potom učni strávia spolučas v centrách, sa naučia tie praktické veci, ktoré sa im nepodarilo naučiť v rámci ich podniku. Ako som už povedal, mladí ľudia si musia nájsť miesto, pracovné miesto, teda niekoho, kto ich zamestná, kto ich vyučí, a preto hovoríme o trhu miest pre týchto mladých ľudí. Na jednej strane musíme mať firmu, ktorá zamestná mladých ľudí, ktorá ponúkne miesta, a na druhej strane sú mladí ľudia, ktorí hľadajú tieto pracovné miesta. Ako vidíte, že táto ponuka a požiadavka nie sú vždy vyvážené. Niekedy máme situáciu, že je väčšia ponuka ako dopyt, a potom máme aj roky, kedy je to naopak. Momentálne v roku 2013 je to tak, že ponuka prevyšuje dopyt. A je to jednoducho preto, že máme demografickú situáciu, máme menej mladých ľudí, ktorí vstupujú na pracovný trh, a práve preto teraz oproti mnohým rokom
predtým, kedy to bolo inak. Teraz máme väčšiu ponuku. Môže sa stať, vezmeme si mladú ženu, ktorá sa chce stať kaderníčkou a v jej okruhu je 30 pracovných miest, ale nie viac. A keď je tu oveľa viac ľudí, ktorí chcú byť kvetinárkou, vedie to k tomu, že nie všetci môžu študovať to, čo chcú. Nemôžu sa vyučiť všetci za kvetinárkou, takže musia sa pozrieť, aká je alternatíva, aké iné pracovné miesta alebo povolania ma zaujímajú. Musia si vybrať druhé alebo tretie najobľúbenejšie povolanie, nie to, ktoré pôvodne chceli. Musíme pritom povedať, vieme to z vlastnej skúsenosti, že niekedy druhá alebo tretia voľba povolania nie je najhoršia. Niekedy títo ľudia sú veľmi prekvapení, že toto povolanie ich skutočne baví, že sú šťastní v tomto povolaní a celkovo potom uvidíte, existuje málo ľudí, ktorí nemôžu sa vyučiť za to, za čo sa chcú vyučiť. Takže tu je 20 najobľúbenejších povolaní vo Švajčiarsku. Takže sú to, na prvom mieste je obchodník, je to na prvom mieste, pretože je to všeobecné vzdelanie. Keď sa pozriete do Nemecka, v Nemecku je asi 25 rôznych obchodníkov v banke, v priemysle a tak ďalej. A vo Švajčiarsku máme jedno celkové povolanie a preto rozhom je toto povolanie také veľké, ale môžete sa vyučiť za obchodníka, môžete robiť v štátnej správe, môžete robiť v banke, môžete robiť v priemysle alebo aj v nejakej kancelárii, kde chcete, a v podstate je to stále to isté povolanie. Týchto 20 povolaní pokrývajú asi 60% celkového spektra. Tu, ako som už predtým uviedol, vidíte, zelenou je tu vyznačené, je to asi 70%, musím si to skontrolovať. Je to asi 70%, áno, presne tak, tých ľudí, ktorí mohli sa vyučiť za to svoje obľúbené povolanie. Takže to sú tí, ktorým sa sen splnil. Vidíte tu jednotlivé roky, tu dole a naľavo sú percentuálne body. Modrou to je len 5%, to sú tí ľudia, ktorí nemohli sa vyučiť za svoje povolanie, ktoré si vybrali ako prvú voľbu, ale bola to ich druhá voľba. A 15% menšina fialovou, tí chceli ísť radšej na gymnázium, ale nemali dostatočne dobré výsledky a práve preto museli ísť do odbornej školy. Len 15%. To znamená tí ľudia, ktorých tu vidíme, ktorí nechceli odborné vzdelávanie, ale museli absolvovať odborné vzdelávanie, lebo sa nedostali na gymnázium, pretože nemali dostatočne dobré výsledky a bol tam veľký dopyt. A tí, ktorí sa zelenou z vlastnej voľby si vybrali odborné vzdelávanie a túto voľbu považovali za úplne správnu. Myslím si, že treba tu poukázať na tieto čísla, že tieto čísla poukazujú na to, že odborné vzdelávanie je veľmi hodnotné vo Švajčiarsku, má vysokú hodnotu a máme tu určitú selekciu vďaka tým 20% tej kvóte v gymnáziu a tých najlepších ľudí dostaneme do gymnázia, naozaj tých, ktorí potom pôjdu ďalej študovať na univerzite. Takže na sekundárne vzdelávanie a teraz ideme k terciárnemu vzdelávaniu a k vyššiemu odbornému vzdelávaniu. Ešte raz vám ukážem túto schému a teraz sa dostávame k terciálnemu vzdelávaniu. Tuto. Takže keď už máte certifikát, máte trojročné, štvororočné vzdelanie, podľa toho, aké povolanie ste si vybrali. Teraz máte možnosť po niekoľkých rokoch praxe v tomto povolaní na terciálnej úrovni môcť urobiť
si vyššiu skúšku, vyššieho vzdelávania alebo navštevovať vysokú školu, odbornú vysokú školu. Takže je to, nebudete študovať na univerzite, ale na vysokej škole zameranej na prax. Je to veľmi náročné. Sú to ľudia, ktorí pracujú v malých a stredných podnikoch a budú mať veľmi dôležité funkcie a starajú sa o to, aby v týchto podnikoch, aby tieto podniky držali spolu. Pretože tieto stredné a malé podniky pre Švajčiarsko sú extrémne dôležité. Vidíte, že že je možné urobiť i maturitu, odbornú maturitu, ktorá je na prax orientovaná. Tu je možné urobiť len v súvislosti s povolaním, čiže je možné vyučiť sa 3 roky a potom ešte 1 rok k tomu všeobecného vzdelávania a potom môžu absolvovať túto maturitu. Tu vidíte v týchto častiach to všetko, čo je červené, odtiaľ to až potiaľ, alebo týmto smerom, alebo sem. To je priamy prístup bez dodatočných krokov. Čiže tu vidíte, že touto maturitou tu by mala byť červená šipka. Priamo môžete s touto odbornou maturitou ísť na vysokú školu alebo k tejto skúške a tu vidíte gymnáziálnu maturitu, tá ide opäť priamo. Odtiaľ sa ide priamo na univerzitu bez toho, že by boli potrebné ďalšie prijímacie skúšky. A tie ostatné časti sú spojené s dodatočným štúdiom. Napríklad, kto urobil odbornú maturitu a chcel by ísť na univerzitu, tak potrebuje ešte investovať ďalší rok do toho, kde získa ďalšie všeobecné znalosti a dostane sa na tú úroveň, že sa bude môcť uchádzať o štúdium na univerzite. Existujú mladí ľudia, ktorí najprv si zvolia povolanie a potom aj neskôr chcú ísť ešte na univerzitu, ale existuje ešte väčšia časť ľudí, ktorí absolvujú gymnázium a maturitu na gymnáziu, ale potom zistia, že vlastne chcú radšej robiť niečo praktickejšie a potom urobia zmenu a buď idú na odbornú vysokú školu, ktorá tiež je prakticky orientovaná, alebo dokonca si urobia vyššiu odbornú skúšku. Vidíte, ako vysoko sú umiestnené tieto skúšky. Dám vám jeden príklad. Existuje diplomovaný auditor a tam existujú ľudia, ktorí absolvovali štúdium ekonomiky. Tí majú teda absolvované univerzitné štúdium a potom ešte absolvujú takúto ekonomickú špecifickú skúšku. A títo ľudia majú veľmi dobré postavenie na trhu, sú veľmi žiadaní, pretože majú nielen veľmi dobré teoretické vedomosti, ale zároveň praktické schopnosti, praktické zručnosti, ktoré im umožňujú nájsť si dobré zamestnanie. Pre vás možno je zaujímavá táto schéma. Ide tu o výnosy pri vzdelávaní. A tu je zaujímavé, že švajčiarsky systém v švajčiarskom systéme je to veľmi dôležité. Rozlišujeme medzi súkromnými výnosmi. To znamená, že je dôležité investovať isté finančné prostriedky na to a potom robím vzdelávanie a neskôr možno získam vyššiu mzdu. A finančné tieto výnosy sa rátajú tak, že štát investuje do vzdelávania, čiže to sú náklady, ktoré vznikajú, ale keď tých ľudí vyškolíte veľmi dobre, potom máte vyšší príjem, pretože oni majú vyšší príjem, platia vyššie dane a z optiky štátu sú to výnosy. A potom existuje ešte sociálne výnosy, kde sa zároveň berie do úvahy prostredie mladého človeka, ktoré profituje z toho, pretože
išiel na univerzitu alebo na vysokú odbornú školu a keď dobre zarába tento človek, keď je dobre integrovaný na trhu práce, potom môže živiť i rodinu, potom táto rodina si môže niečo dovoliť, je lepšie zapojená do sociálneho, spoločenského prostredia a tak ďalej. Aby ste teda chápali, čo to všetko znamená. A tu vidíte, že keď začnem zo spodu, čiže základné odborné vzdelávanie, to už má veľmi pomerne dobrú výnosnosť, maturita, táto v podstate nejako nie je nejaká lepšia, je to viac menej v tej istej úrovni, čo veľmi dobrú mieru výnosnosti dosahuje, je vyššie odborné vzdelávanie, pretože je veľmi blízko trhu práce a vidíte, že najmä finančné výnosy sú tu veľmi dôležité, pretože zamestnávateľia platia veľa finančne na tomto vzdelávaní a štát bez toho, že by musel veľmi veľa investovať, získa tiež veľmi veľký výnos. Veľmi dobre to vyzerá i pri vysokých odborných školách a univerzita podobne ako základné odborné vzdelávanie a maturita, aby sme to mohli tak trošku rozlišovať. A teraz sa dostanem k partnerom a k financovaniu. Vo Švajčiarsku, ktoré je veľmi mnohoraké, máme 4 jazyky, máme 4 regióny jazykové, nemecky hovoriaci región, francúzsky hovoriaci región, taliansky hovoriaci región a potom tiež malý región, kde sa hovorí retoromansky. A kantóny zohrávajú vo švajčiarskom systéme vzdelávania veľmi dôležitú funkciu. Primárne kompetencie v oblasti školstva majú kantóny. Výnimkou je odborné vzdelávanie, kde študijné plány sú upravené celoštátne. Je jedno, či ste v Zürichu alebo v Lucerne, študijné plány sú rovnaké všade v oblasti odborného vzdelávania. To je veľmi dôležité, pretože zamestnávateľ chce vedieť, čo dostane, keď zamestná učňa. A nemôže to byť iné. V nejakom kantóne sa to nemôžu existovať rozdiely medzi kantónmi. Tu vidíte zelený, to je federácia, čiže celoštátna úroveň, z ktorej sa riadi celý tento systém. A ďalší vývoj, stanovuje sa právny základ, právne podmienky a tak ďalej. Čiže tieto úlohy sa vykonávajú centrálne. Zväz, alebo teda spolková vláda nemá úlohu, ale stanovovať to, čo sa má učiť, ako má vyzerať výučba. To robí organizácia pracovného svetu. Táto organizácia obsahuje zväzy zamestnávateľov a firiem. Čiže všetky subjekty, sa zoskupia do zväzov a tieto zväzy presne povedia, čo má robiť nejaké zamestnanie napríklad. Prečo sú to práve tieto organizácie zamestnávateľov, ktoré to definujú? Je to veľmi jednoduché. Práve oni vedia, čo je potrebné. My zo strany štátu nevieme, čo všetko treba vykonať na trhu práce. Obsah výučby, to nestanovujeme my. Stolár napríklad, čo všetko má robiť. Teraz hovorím o obsahu výučby. Tento obsah výučby stanovujú organizácie zamestnávateľov. Oni tiež stanovujú všetky pracovné kompetencie, schopnosti, ktoré musí mať, či už stolár, alebo kvetinárka, alebo podobne. Tieto organizácie stanovujú, čo sa tiež vyučí v podniku, čo sa bude robiť na škole a ako budú vyzerať tieto osnovy. Tiež otázka kvalifikácie, skúšky, záverečné skúšky a podobne. To tiež stanovujú tieto organizácie zamestnávateľov. Pokiaľ ide o jednotlivé podniky, tie majú v prvom rade úlohu ponúkať pracovné miesta a takto školiť mladých ľudí. Akú úlohu zohrávajú kantóny? Kantóny
musia ponúkať odborné školy, musia sa ubezpečiť, že všetci učni v kantóne budú môcť navštevovať túto odbornú školu aspoň 1 až 2 dní do týždňa. To robia tak, že čiastočne tak, že majú vlastné školy v kantóne, alebo pokiaľ existuje len málo učňov v nejakom povolaní, tak spolupracujú s iným kantónom a potom spoločne vytvoria nejakú školu, ktorá splňa tieto úlohy. Kantóny sú zodpovedné za realizáciu a tiež zodpovedné za dohľad. Dohľad nad podnikmi, ktoré majú učňov. Pokiaľ nejaký podnik vyučí učňov, to samozrejme nie je jeho hlavná úloha. Napríklad stolárstvo má svoje vlastné úlohy. Stolári robia nábytok a podobne, zaoberajú sa svojimi činnosťami. To, že realizujú výučbu učňov, to je len dodatočná úloha pre nich. Malý podnik to zvyčajne robí tak, že šéf je zároveň, alebo majiteľ je zároveň aj ten, ktorý robí výučbu učňa. Keď je to však väčší podnik, tak ten šéf to nebude môcť robiť sám, ale musí tam mať niekoho, kto bude mať na starosti toho učňa, aby ten učeň mal nejakú prácu. Niekedy môžu to byť 2, 3 učni, ktorí sú zároveň zapojení do produktívneho procesu. A preto je dôležité, aby tieto podniky splnili isté podmienky. Nemôže nastať situácia taká, že sa stanoví v zmluve, že sa zrealizuje výučba učňa, ale v konečnom dôsledku k tomu vôbec nedôjde. Preto je dôležité kontrolovať tieto podniky, či sa realizuje výučba učňov a či sú dostatočne kvalifikované na to, aby to mohli robiť. Každý, kto chce vzdelávať, vyučiť mladých ľudí, musí navštíviť istý základný kurz, kde sa naučí, kde si osvojí vedomosti o základných pedagogických znalostiach, je to asi 100 lekcií, a potom má oprávnenie vyučiť ľudí, pokiaľ to v tomto podniku bude dobre bežať. Neustále existujú prípady, kde kantóny odobrali takéto oprávnenie, pretože daný podnik nedokázal zabezpečiť kvalitu výučby. Napríklad si to nemohol dovoliť. Ale je to skôr zriedkavé, je to asi len 1 až 2% podnikov, nie viac. Takže toľko k partnerom. Teraz sa dostanem k otázke financovania odborného vzdelávania. Verejné výdavky, čiže výdavky štátu, ktoré sa týkajú odborného vzdelávania, sú to 3,4 miliardy švajčiarskych frankov, čiže spolková vláda platí asi 1/4 a 3/4 kantóny. Je to vo forme paušálnej platby pre kantóny. To znamená, je to na základe počtu učňovských zmluv. To sa preskúma a potom dostane daný kantón paušálnu platbu. Pokiaľ klesá počet učňov, tak znižuje sa i tá suma. Pokiaľ rastie počet učňov, suma sa zvyšuje. Dôležitý je príspevok hospodárstva. 60% nákladov odborného vzdelávania platia firmy a len 40% z kantónov a zo spolkovej vlády. A to je napriek tomu, že len asi 30 až 40% podnikov robí výučbu učňov. Nemôžu to robiť všetky podniky. Existujú i malé podniky, ktoré nie sú schopné pokryť celú výučbu. Alebo existujú podniky, ktoré sú tak špecializované, že odborná výučba nie je možná, pretože majú príliš úzke portfólio. A preto to nie je 100%. Ale 30 až 40% stačí na to, aby bolo možné zaplniť trh s učňovskými pracovnými miestami. Z čoho pozostáva príspevok firiem? Na jednej strane majú náklady, keď zrealizujú túto výučbu,
stojí ich to čas, aby vyučili mladých ľudí. Na druhej strane ale majú i náklady, pretože definícia obsahu práce a študijné plány a tak ďalej, tam podniky, respektíve ich zväzy sú angažované, to tiež predstavuje náklady a dokopy to vedie asi k týmto 60%, ktoré prevezmú spolu. Ukazuje sa, že žiaden podnik by to neurobil, pokiaľ by nebol presvedčený o tom, že tento systém by mu niečo priniesol. Prečo by mal investovať, keď nedosiahne nič za to? Ale vrátim sa ešte späť k jednému bodu. Vidíte to na tejto schéme. Na ľavej strane, takto vám to ukážem farebne, to, čo je modré, to sú náklady, ktoré má v priemere podnik pre vzdelávanie mladého človeka, pre výučbu mladého človeka. A červený pilier napravo, to sú produktívne výkony, ktorý tento mladý človek počas 3 alebo 4 rokov robí. Či už vyrobí nejaký malý nábytok, keď je to napríklad kvetinárka, tak urobí nejaké pekné kytice, ktoré sa potom môžu predať a podobne. Čiže to je ich produktívna práca, produktívny výkon, ktoré daný učeň urobí. A tu vidíte, že tieto produktívne výkony v priemere pre všetky podniky sú vyššie ako hrubé náklady. To znamená, že pre daný podnik v priemere sa to dokonca oplatí vyučiť učňa. Aj finančne sa to pre nich oplatí, majú z toho zisk. A preto to nie je len spoločenská zodpovednosť, ktorá vedie podniky k tomu, aby ponúkali takéto učňovské pracovné miesta, ale je to ich vlastný úžitok, pretože dokonca keď si to spočítame, je to taký malý zisk pre nich. Zároveň však treba povedať, že nie je to rovnaké v každom povolaní. Existujú povolania, kde sa to platí podstatne viac. Napríklad elektromontér, to je veľmi rentabilné pre podnik, preto aj mnohí sú tam vyškolení, mnohí sú tam vzdelávaní a potom existujú iné povolania, napríklad mechanik, štvoročná výučba, kde sa pracuje na veľkých strojoch a podobne, kde ich treba veľmi veľa učiť a tie náklady sú tam tak vysoké, že sa to neoplatí. Možno ak by to trvalo ešte o rok dlhšie, tak by sa to oplatilo, ale keďže to trvá to len 4 roky, tak to úplne nestačí. Ale v priemere to vyzerá takto a to je veľmi dôležité. Keď zavádzame nové povolanie vo Švajčiarsku, tak vždy myslíme na to, aby podiel, koľko bude robiť škola, koľko podnik, ako sa urobia študijné plány, aby sme to urobili tak, že minimálne malý čistý zisk bude pre daný podnik. Zvyčajne sa to podarí, existuje len malý počet povolaní, kde to nenastane. Tu vidíte ešte holé čísla, tie si môžete sami naštudovať, k tomu sa nemusím vyjadrovať. A tým sa teraz dostanem k zhrnutiu najdôležitejších bodov. Ktoré sú silné stránky švajčiarskeho systému odborného vzdelávania? Na jednej strane je to plná integrácia do celkového systému vzdelávania. Nie je to niečo izolované, ale videli ste to na tej schéme. Odborné vzdelávanie má svoje miesto v systéme vzdelávania a nie je len na nejakom sekundárnom stupni, ale dá sa pokračovať ďalej na terciárnu úroveň. A je možné zo všeobecno vzdelávacej oblasti sa dostať do odbornej a naopak. Čiže táto priepustnosť oboma smermi je dôležitá
aj keď sa prakticky využíva len v malej miere, možno do 20%, tá väčšina ide tou cestou, ktorú si zvolili, ale keď viem, že som na zlej ceste, mám možnosť ju zmeniť. A to charakterizuje tú atraktivitu. Keď si už na úvod vyberiem, aké povolanie chcem, a viem, že keď sa mi tam nepáči, to dané povolanie sa mi nepáči, môžem urobiť zmenu aj vybrať si iné. Môžem radšej ísť do všeobecného vzdelávania, môžem ísť aj na univerzitu, ak mám chuť v 30-ke. Samozrejme, si to vyžaduje istú disciplínu a námahu, ale je to možné. A to je charakteristickou črtou tohto systému. Ešte dôležitejší ako táto priepustnosť je ten druhý bod. Je to orientácia na trh práce. Náš systém neriadia školy, ale riadi ho trh práce, riadia ho zamestnávateľia. A to je veľmi dôležité z hľadiska jeho funkčnosti. Pretože znamená to, že vyučia sa tie povolania, ktoré sú žiadané na trhu práce. Podniky a zväzy podnikov sledujú, koľko pracovných miest potrebujú. Keď napríklad ekonomická situácia nie je dobrá pre stolárov alebo pre mechanikov, tak vtedy sa ponúkne menší počet učňovských miest v tejto oblasti. A keď v inej oblasti existuje väčší potenciál pre budúcnosť, tak sa ponúkne aj väčší počet takýchto učňovských miest. A je to trh práce, ktorý reguluje túto situáciu a ide to potom takým smerom, aby sa podarila integrácia týchto mladých ľudí. Máme asi 20% podiel cudzincov v tomto systéme a podarí sa nám veľmi dobre i zapojiť cudzincov do tohto systému a snažíme sa o to, aby 95% všetkých mladých ľudí ukončili sekundárny stupeň 2. Čiže len 5% zo všetkých mladých ľudí nedosiahnu takéto vzdelanie, a to aj vrátane tých, ktorí prišli z iných krajín, z iného prostredia, z Afriky alebo z Ázie. Dôležité je, že sú integrovaní, ale predpokladom je, že sa musia naučiť jazyk. Bez jazykových znalostí samozrejme nemôžu vstúpiť do tohto systému. A tretí bod, ktorý je dôležitý, je to partnerstvo medzi zväzom, medzi kantónmi a firmami, môžeme povedať, medzi teda spolkovou úrovňou, kantónmi a firmami. A to je veľmi dôležité, pretože štát nemôže určovať študijné osnovy. My nevieme, čo potrebuje trh práce. Ale to vedia zväzy podnikov, to vedia zväzy zamestnávateľov. Preto je potrebná úzka spolupráca a tá samozrejme nie je vždy bez konfliktov, to nechcem zatajovať. My tiež máme náročné diskusie zo spolkovej úrovne spolu s kantónmi, to je normálne. Niekedy máme aj rozdielne názory, diskutujeme o flexibilite a tiež s firmami. Firmy väčšinou chcú veľmi rýchlo postupovať a nie vždy sme v stave, že to môžeme urobiť. Keď nejaké nové povolanie sa má vytvoriť, tak u nás spravidla to trvá 5 rokov, kým sa títo ľudia vyškolia. A to potrebujeme, pretože musíme si najprv vyjasniť, ako bude vyzerať profil tohto povolania, aké kompetencie musia existovať. So všetkými stranami to treba dohodnúť. Potom musíme presvedčiť všetky zúčastnené strany, musíme rozpracovať študijné plány, osnovy a na záver potrebujeme i politické schválenie, potrebujeme to všetko upraviť ich právne a na toto potrebujeme 5 rokov, ale potom to funguje. A potom sú už všetci na tejto lodi. Keď máme už existujúce povolania, ktoré je dôležité upraviť z obsahového hľadiska, tak to netrvá dlhšie ako 1 rok. A to je tiež veľmi dôležité, lebo napríklad, keď sa pozrite na informatikov, v oblasti informatiky existuje tak veľká dynamika, že toto povolanie sa musí prakticky každý rok prispôsobovať na základe najnovších požiadaviek. A výsledok, ktorý máme na základe týchto 3 centrálnych aspektov je veľmi nízka nezamestnanosť mladých ľudí,
Mladí ľudia sú vzdelávaní na trh práce, nájdu si pracovné miesto, nie vždy v tom podniku, kde absolvovali učňovské štúdium, ale keďže majú doklad, ktorý je uznávaný, a tu vidíte, že Švajčiarsko má nezamestnanosť mladých ľudí, kvota je 7,7% v súčasnosti, nezamestnanosť mladých ľudí. V porovnaní s OECD tam je 16,2 priemer. A táto nezamestnanosť mladých ľudí, táto nízka nezamestnanosť mladých ľudí nesúvisí samozrejme len so systémom odborného vzdelávania. To musíme otvorene povedať, ale je to dôležitý faktor. Tento systém odborného vzdelávania vedie k tomu, že mladí ľudia sú lepšie integrovaní na trh práce a samozrejme je to tiež spôsobené všeobecnou situáciou v ekonomike, migráciou a ďalšími faktormi. A vedie to i k tomu, že systém odborného vzdelávania silne prispieva k tomu, že Švajčiarsko patrí k jednej z najkonkurencieschopnejších krajín vo svete. 3 rôzne rebríčky, ktoré boli urobené a vidíte, že Švajčiarsko všade patrí k špičkovým krajinám. A na záver chcem povedať, že v systéme vzdelávania je rozhodujúce, aby sedela rovnováha. Existovala rovnováha medzi ľuďmi, ktorí skôr chcú byť prakticky vzdelaní, ktorí chcú pracovať na trhu práce a potom potrebujeme tiež dobré univerzity, ktoré budú robiť výskum, ktorí budú mať špičkových ľudí, tých intelektuálne vybavených špičkových ľudí a môžeme to povedať jednoducho, pokiaľ chceme mať špičkové univerzity, potrebujeme mať aj silné odborné vzdelávanie. Pretože to vedie k tomu, že nebudú prúdiť všetci ľudia na univerzity, kde v konečnom dôsledku sa tendenčne zníži ich úroveň a som presvedčený o tom, že keď sa nájde dobrá rovnováha v systéme, že je možné optimálnym spôsobom riadiť dosiahnutie tejto rovnováhy. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a rád zodpoviem vaše otázky. Can I speak Slovak? Ja viem, že práve Švajčiarsko má veľmi silne vybudovanú ochranu voči dovozu zbytočných produktov. Myslím si práve tomu vďačia aj za nízku mieru nezamestnanosti. Práve Slovensko zasa je na opačnej strane, že dováža aj produkty, ktoré dokáže samé vyprodukovať. Vidíme problém rozpadnutého poľnohospodárstva, rozpadnutého textilného priemyslu, totálne v troskách, obuvníckeho priemyslu. Chcem sa spýtať, že akým spôsobom vlastne chránia kantóny svoj trh voči zbytočnému dovozu, aby si vlastne zabezpečili prácu pre svojich ľudí. Viem, navštívil som Švajčiarsko niekoľkokrát. Viem, že každý kantón si striktne chráni ornú pôdu, nezastávajú zbytočnými novými fabrikami a skladmi, ako je to na Slovensku, že vlastne najúrodnejšiu pôdu sme zlikvidovali. A architektúru využívajú práve v strmých kopcoch v oblastiach, kde je práve neúrodná pôda. Chcem sa preto spýtať, že akým spôsobom by videl pán lektor ten systém tej ochrane voči zbytočnému dovozu, lebo skutočne dovážame produkty, ktoré končia na druhý rok, častokrát v odpade, že vozíme odpad. Ďakujeme. Ja samozrejme nie som špecialista na, poviem to, ekonomické otázky a otázky protekcionizmu, ale môžem sa pokúsiť napriek tomu dať 2-3 odpovede. Samozrejme je to tak, že i vo Švajčiarsku kantóny sa snažia tiež chrániť svoje produkty, ale myslím si, že pokiaľ ide o poľnohospodárstvo, sme krajinou, ktorá pozná otvorené trhy. Myslím si, že poľnohospodárstvo nie je dobrý príklad pre Švajčiarsko a
už nehrá v celkovej ekonomike Švajčiarska tak významnú úlohu, ako tomu bolo v minulosti. V poľnohospodárstve máme v skutku protekcionalistické tendencie a tie sa skôr zosilňujú a nezoslabujú, ale pokiaľ ide o zvyšok, povedal by som, že Švajčiarsko je veľmi otvorenou krajinou, pokiaľ ide o trhy, a to je časť nášho úspechu. Potrebujete ľudí, ktorí majú správny mix zručností aj v oblasti high-tech, v informatike, v podnikoch, ktorí potom môžu pracovať. Myslím, že poľnohospodárstvo nie je typické, ale je to tak, áno. Tam protekcionizmus existuje. Ale neplatí to len pre Švajčiarsko. Platí to i pre ďalšie krajiny. Ako je to na Slovensku, to neviem presne, ale to viete lepšie vy. Thank you. Guten Abend. Entschuldigen Sie eine Frage. Dobrý večer. Mám jednu otázku. In der letzten Zeit viele V poslednom čase na Slovensku je veľa aktivít, ktoré sú nazvané duálny systém. Napríklad Ministerstvo školstva Slovenskej republiky organizuje medzinárodnú konferenciu 25. apríla, ktorá je nazvaná duálny systém. Možno aj iné vzdelávacie systémy, ktoré predstavujú Rakúsko, Nemecko, sa tu predstavia. Môžete nám povedať, aké špecifika vidíte vo švajčiarskom vzdelávacom systéme a čo považujete v úvodzovkách exportný artikel vášho systému? Ktoré prvky by ste odporúčili, aby boli prenesené do Slovenskej republiky? Áno, táto otázka nie je úplne jednoduchá, pokiaľ ide o odpoveď. Myslím si, že žiaden systém sa nedá jednoducho skopírovať. Nedá sa to, lebo musí byť prispôsobený podmienkam danej krajiny a daného regiónu. Ale myslím si, že je tu niekoľko prvkov, ktoré považujem za veľmi dôležité v duálnom systéme, aby to mohol byť nazvaný duálny systém. Najdôležitejší prvok je orientácia na pracovný trh. To znamená, že nejakým spôsobom sa musí podariť, rôznymi spôsobmi sa to dá dosiahnuť, aby zamestnávateľ a hospodárstvo boli zodpovedné za to. Ak zamestnávateľia a hospodárstvo sa stiahne späť, až povedia, že štát to má všetko riadiť, tak potom sa nepodarí znížiť nezamestnanosť mladých, lebo potom tu hrozí nebezpečenstvo, že štát definuje učebné osnovy a nie vždy to bude zosúladené s tým, čo žiada trh. A potom je tu otázka, mladí ľudia prídu na trh, ktorí už nemajú zručnosti, ktoré dnes treba. Alebo majú zručnosti, ktoré dnes už nie sú potrebné. Takže každá krajina, ktorá chce posilniť vzdelávanie, musí nájsť spôsob, aby zapojila podniky, dá sa to robiť podľa jednotlivých sektorov hospodárstva, alebo možno len v niektorých regiónoch, v určitých sektoroch hospodárstva, musia dať zodpovednosť do rúk zamestnávateľom a keď to chceme robiť, ak oni, zamestnávateľia, to urobia správne pre seba samých, aby z toho nejako benefitovali. Takže nebude to jednoduché presvedčiť ich. To vám nechcem tvrdiť, nechcem, aby to vyzeralo nejako ľahko, ale myslím si, že sa to oplatí. Takisto si myslím, že nesmiete očakávať rýchle výsledky, je to dlhodobá záležitosť. My vo Švajčiarsku profitujeme z imidžu, ktorý budujeme už celé 10 ročia. A potrebujeme mať dobrý imidž pre vzdelávanie. Nesmieme mať vzdelávanie druhotriedne, lebo odborné vzdelávanie nesmie mať imidž, že je to niečo druhotriedne. Ak neprejdem nejakou skúškou, potom odborné vzdelávanie nebude mať dobrú pozíciu na trhu. Musíte to pozicionovať tak, že je to alternatíva, hodnotná alternatíva ku gymnáziu, skutočná alternatíva.
nie je to vlastne len niečo na zaplátanie dier. Pre mňa je toto veľmi dôležité, teda zapojiť hospodárstvo a takisto imidž, ktorý musíte vybudovať pre odborné vzdelávanie. A treba začať od určitých hospodárskych sektorov, kde máte vyššiu šancu uspieť. Lebo ten systém potom propagandou z úst do úst, keď uvidíte, že to funguje, potom sa to ďalej rozvíja a napreduje tento systém, lebo v konečnom dôsledku duálny systém z pohľadu podnikov, oni potrebujú odborníkov, odborne vzdelaných ľudí. A samozrejme, aj u nás existujú podniky, ktoré hovoria, radšej si vezmeme absolventov škôl, my si ich zaškolíme pre úkony, ktoré robíme v našej firme, ale problém je, že to nie je odborné vzdelávanie, nie je to výučba. Keď sa zmení trošku produkcia, tak potom musia prepustiť týchto ľudí. A ľudia nemajú potom vzdelanie v rukách. Sú na ulici. Takže orientovanie sa na trh práce a zapojenie hospodárstva. To sú najdôležitejšie kritériá z môjho pohľadu, ale vy si musíte nájsť vlastnú cestu v spolupráci s hospodárstvom, s podnikmi. Vy ste dobrí v automobilovom priemysle, je to vaša silná stránka, takže tam by ste mohli byť úspešní možno pri nových technológiách. Ja to neviem posúdiť. Ďalšie otázky? Pán Vantuch. Chcel by som sa opýtať, koľko podľa vášho odhadu pracuje špecialistov, ktorí nie sú zo rezortu školstva, ale zo sveta práce, ktorí sa podieľajú na tvorbe kurikula. Toto je pre Slovensko dosť zásadný problém, že máme málo špecialistov, ktorí pochádzajú z toho druhého konca sveta. A druhá otázka, spomenuli ste, že 60% výdavkov na odborné vzdelávanie pochádza od podnikovej sféry, ak som správne rozumel, 30% z kantónov a 10% od federálu. Chcel by som vás poprosiť, aby ste to veľmi výrazne zdôrazňovali, pretože na Slovensku je treba zdôrazňovať, že odborné vzdelávanie pod podnikmi môže byť aj profit prinášajúce. U nás stále pretrváva názor, že má všetko zaplatiť štát. Áno, začnem s vašou druhou otázkou. Myslím, že by nebolo dobré, i keď štát by mal dosť peňazí, aby zaplatil celé odborné vzdelávanie, pre systém by to bolo zlé. Pretože podniky, firmy majú záujem na odbornom vzdelávaní a musia sa aj finančne zapojiť do toho. Tým sa ukazuje, že veria tomu systému. A máte pravdu, vo Švajčiarsku platia zamestnávateľia viac ako štát a kantóny spolu do odborného vzdelávania, ale dostávajú niečo späť prostredníctvom tých produktívnych výkonov. A som presvedčený o tom, že, ako som povedal už predtým, keď chceme zapojiť podniky, musíme sa tiež pozrieť na to, aby existovala finančná participácia. Môže to vyzerať ináč, nemusíte to kopírovať, je to tiež historicky spojené, u nás je to takto, v Nemecku je to ináč a u vás to zrejme tiež bude ináč. Vy si musíte nájsť vlastnú cestu, ale myslím si, že je dôležité, aby firmy, podniky na tom finančne participovali. Pokiaľ ide o špecialistov na vypracovaní kurikúl, to je potrebné, to je nevyhnutné, to je tiež v záujme zamestnávateľov. Keď nedá k dispozícii týchto špecialistov, tak potom štát bude definovať študijné osnovy. A to predsa nemusí vôbec odpovedať situácia trhu z práce. Preto dajte k dispozícii týchto špecialistov. A u nás sú to zvyčajne ľudia, ktorí sú v pracovných procesov a čiastočne majú na práci potom aj tieto veci a my podporujeme zväzy zamestnávateľov v tejto intenzívnej práci, ktorú musia robiť, pretože nie všetky zväzy zamestnávateľov
majú dostatočné finančné zázemie. Robíme to v súvislosti s projektami, keď sa na nejakých konkrétnych robí, ale títo špecialisti sú absolútne nevyhnutní. A tých nájdeme všade, vo všetkých zamestnaniach. Povedal by som, v každom zamestnaní existujú možno 2-3 ľudia vo Švajčiarsku, ktorí to ovládajú. A tí to potom robia. A niekedy v menších podnikoch je to riziko, pretože keď ľudia už nechcú, tak máme problémy. Opäť nájsť ľudí, ktorí sú pripravení urobiť túto prácu. A zvyčajne sú to ľudia, takmer vždy, ľudia, ktorí ešte stále robia túto prácu a vedia, aké kompetencie a čo je všetko potrebné, aké zručnosti. Nie sú to nejakí funkcionári. Napríklad stolár je to ten, ktorý ešte stále vyrába nábytok, ale nie je to stolár, ktorý pred 30 rokmi skončil s drevom. Takže je to človek, ktorý vie stále, čo je potrebné. Jednu doplňujúcu otázku k tomuto. Taký ten problém čierneho pasažiera, vravíte, že len 30-40% firiem sa zúčastňuje v rámci vlastne ponuky pre študentov. Čo s tými ostatnými, ktorí benefitujú ale zo systému? Teda nie sú to tie prípady, že sú to príliš ako keby špeciálne segmenty, ale očividne benefitujú z toho systému, ale neponúkajú pre neho nič. Ako sa rieši toto? Je správne, že ak 40% firiem vyučuje ľudí a zvyšok nie, potom neproporčne profitujú tieto firmy z toho. A tí, ktorí robia tú výučbu, majú potom stiaženú pozíciu. Takže ako to vyriešiť? Existujú dve možnosti. Prvá možnosť je fond odborného vzdelávania v určitom sektore. Sa dohodnú, napríklad v stolárstve. Jednotlivé stolárstva sa dohodnú, že budú spoločne vyučovať mladých ľudí a vytvoria fond, ale musí zväz odsúhlasiť tento fond. Takže 1 promile svojich ziskov všetky tieto podniky, ktoré sú v danom sektore, musia platiť do tohto fondu. Takže aj tí, ktorí sami nevyučujú ľudí, musia finančne prispievať. A to vedie k tomu, že náklady, ktoré majú firmy, ktoré vyučujú ľudí sa znižujú, lebo čerpajú z toho fondu. Druhá možnosť je, že ak v nejakej branži sa to nedá z nejakých dôvodov, potom ešte existujú kantonálne fondy pre odborné vzdelávanie. Kantón povie, že každý podnik v tomto kantóne musí 1 promile platiť do tohto fondu a použijeme tieto peniaze, aby sa znížili náklady na odborné vzdelávanie v tomto sektore. Potom existujú ďalšie varianty, aby sme tu nemali čiernych pasažierov, aby sme ich vedeli eliminovať. Dobrý večer, prajem. Chcel by som sa spýtať, na Slovensku v podstate máme 4 odvetvia, keď zoberiem US Steel, automobilky a televízne obrazovky, čo sa vyrábajú, v podstate zamestnávajú takmer možná 20% obyvateľstva, ktoré je zamestnané. Z vašich príkladov, už čo ste hovorili o švajčiarskom modeli, vyplýva, že švajčiarsky trh práce je podstatne viac diverzifikovaný ako slovenský trh práce na základe tohto. Chcem sa spýtať, či do tej diverzifikácie toho trhu práce nejakým spôsobom vstupujú kantóny alebo štát, alebo či to rieši len trh? A vlastne to riešia obe. Čiže vyzerá to tak, že na jednej strane kantóny sa snažia, aby sa firmy usídlili na ich území. Čiže majú istú podporu pri zakladaní firiem
A oni sa snažia, aby oblasti, ktoré majú dobré vyhliadky pre budúcnosť, aby sa usadili v tých kantónoch. Ale je pravda to, čo vy hovoríte. My sme zrejme viac diverzifikovaní, máme viac oblastí a existujú tiež veľké oblasti, napríklad strojárstvo alebo cestovný ruch, kde existuje možno isté riziko, ale pokiaľ ide o tú samotnú diverzifikáciu, tam sú veľmi obmedzené prostriedky štátu. Kantóny to môžu len sektorálne robiť a v princípe len tým, že prilákajú tieto firmy a ďalšie možnosti nemajú. Ja by som sa možno spýtal, čiastočne ste to už spomenuli, čo sa týka možno tej atraktivity gymnázií oproti nejakým odborným školám, hlavne technického zamerania. Na Slovensku je práve toto problém, že to technické zameranie alebo technické odbory sú není také populárne ako možno nejaké humanitné smery alebo ekonomické smery. Či v tomto smere tá aktivita z hľadiska popularizácie tých technických smerov možno je podporovaná vo Švajčiarsku aj zo strany nejakých kantónov alebo federálnej vlády, alebo je to čisto v rukách naozaj tých súkromných firiem a je to naozaj ten taký proces pomalý, kedy tí študenti vidia, že tu sa oplatí ísť, tu nájdem to zamestnanie. Je to dôležitá otázka. V princípe to vyzerá tak, že vytvorenie imidžu je dlhodobý proces. Nedá sa to rýchlo urobiť. Tento imidž musí existovať v rámci celého systému a potom musí existovať i dobré príklady, ktoré sa ďalej budú šíriť. Vo Švajčiarsku je to tak, že treba rozlišovať medzi informáciou a propagáciou. Informácie poskytujú kantóny tým, že mladí ľudia, žiaci, ktorí končia základnú školu, tých informujú o možnostiach odborného vzdelávania. To je ich úloha. Zamestnávateľské zväzy, tie robia reklamu pre svoje povolania, ktoré zastupujú. Napríklad informatici. Tí sa uchádzajú o to, aby tí najlepší ľudia prišli k ním. Takže to je ich úloha, pretože majú záujem o to. Kantón ten informuje o všetkých povolaniach. Daný zväz robí reklamu na ich zamestnanie. A tí konkurujú so stolármi, s elektrotechnikmi a podobne. A pokiaľ ide o tú spolkovú vládu, úroveň, ktorú ja zastupujem, tá robí takú reklamu imidžu celého odborného vzdelávania, napríklad v porovnaní s gymnáziami. Tým, že výhody prakticky orientovaného vzdelávania sú vysvetľované mladým ľuďom, rodičom, školským poradcom a podobne. Máme veľkú kampaň, volá sa Odborné vzdelávanie plus a tu robíme už niekoľko rokov a tu stanovujeme taký základ pre pozitívne vnímanie odborného vzdelávania. A podniky tie sa potom k tomu pripájajú a zväzy potom robia svoju vlastnú reklamu, ktorá na tom stavia. A kantóny majú najmä informačnú úlohu. Takže každý poskytuje svoju časť, prispieva svojou časťou. Daný podnik ten už robí potom reklamu na svoje miesto, svoje učňovské miesto. Keď mám podnik, kde mám 3 učňovské miesta, tak ich musím obsadiť a robiť nábor. Preto sa musím ubezpečiť, aby moja ponuka sa dostala na verejnosť. Vo Švajčiarsku nájdete inzeráty, kde podnik hovorí, mám 3 miesta, ktoré ponúkam pre učňov. Čiže oni investujú peniaze do toho, aby získali mladých ľudí na tomto trhu. Pretože mladí ľudia si dnes môžu vyberať, kam chcú ísť. Keď sú dostatočne dobrí, samozrejme, keď majú dobré výsledky v škole, keď nie, tak sa im nepodarí vybrať si ktorékoľvek povolanie. Potom zostane už len malý počet povolaní, ktoré si môžu vybrať. Dúfam, že tú otázku som zodpovedal. Dobrý večer, volám sa Vlado Kalina, som za zamestnávateľov. Robím na Zväze elektrotechnického priemyslu. Nechcem mať ani otázku, ale chcem len naznačiť, v čom sú rozdiely medzi nízkou nezamestnanosťou vo Švajčiarsku a vysokou na Slovensku. Je to vo vývoji spoločnosti. My sme sa dotkli niekoľkých problémov, ktoré, keď sme rozdrobili na drobné, tak potrvá snad 20 rokov, keď my ich vyriešime.
Vy ste začali s tým, že 9-ročný, po 9 rokoch základného vzdelania sa rozhodne a vybere si školu, a do akej pôjde. To je v podstate aj u nás. V predchádzajúcom spoločenskom systéme my sme mali takmer obdobný duálny systém, ktorý sme po revolúcii rozpustili raz, dva, pretože školy zaťažovali tých novovznikajúcich podnikateľov. Prvé, čo bolo, škrtli sociálne programy, školstvo a tak ďalej a tak ďalej. A budujeme znovu to, čo sme už tu mali vybudované a zabehané. Mnohí z nás to majú odskúšané, ja som starý človek, asi to pamätám. Chcem povedať k tomu základnému školstvu. U nás je v základnom školstve učiteľ tak nedoceňovaný, že na základných školách učí 75 až 80% žien. Nehnevajte sa, ja mám rád ženy, si ich vážim, ale nie sú pre mladých ľudí veľa razy modelom na rozvoj technického myslenia. V takom dobrom slova ponímaní, ja im nechcem urážať, nechcem im uberať ich schopnosti, ale nedajú im to, čo im dajú muži veľa razy. To je proste mužský model správania, v tom sme rozdielni. Potom, že rozhodne sa mladý muž alebo mladý človek, že pôjde do nejakého odvetvia. 80-90% rozhodujú jeho rodičia. V našej spoločnosti rodičia rozhodujú. Dobre sa má ten, kto má sekretárku, auto a služobný telefón. Každý chce byť manažer, prípadne právnik a tak ďalej. Nebudem to rozoberať, všetci to tuto dobre poznáte a vy to poznáte tiež, ako to je. Ďalšie je financovanie odborného vzdelávania zo strany zamestnávateľov. My sme dostali asi pred 2 rokmi ponuku z Holandska, kde nám kolegovia z Elektra, z Metalu, z Kovo ponúkli projekt na vzdelávanie za 2 milióny korún. Prejetaj na euro za nejakých 70 000 eur. Mnohí zamestnávateľia, my sme boli jediní, ktorí sme to chceli, ďalší naši partneri povedali, že nie, o to sa má starať štát. Nie je tu záujem zo strany zamestnávateľov, tí len čakajú, aby zarobili, aby sa udržali na trhu vôbec ako takom, hej? Lebo mnohých aj v našom sektore, my pokrývame asi 35-40% elektropriemyslu na Slovensku, aj keď sme najväčší, tak nemáme všetkých ako podchytených. U nás je totiž členstvo v priemyselných komorách dobrovoľné, nie je povinné zo zákona. Nechcem dať otázku, chcem len mať príspevok, ale keď bude veľa rozprávať, zastavte ma. Áno, chcem povedať, že preto nemajú záujem nikto podporovať. Áno, a my tým sa dopracujeme k tomu, že budeme si vyberať učňov, budeme mať školy, o ktoré sa budeme starať 5-10 rokov ešte najmenej. A tých problémov je niekoľko, kde rozdiel medzi Švajčiarskom a Slovenskom je ešte veľmi priepastný. Takže poviem len k tým financovaniam. Napríklad daňové úľavy existujú pre podnik, keď venuje peniaze na vzdelávanie? Napríklad, hej, my môžeme, ako ja nemusím odpovedať na to, nič neexistuje u nás, hej, povedia, že môžeme zo zisku darovať koľko chceme. Môžem darovať vlastných peniaze, ale to nie je dané finančne do základu, aby povedal ten podnikateľ, pre mňa sa to oplatí, lebo ja vrátim tie peniaze, toto sa mi to vráti. Ako po iných tých problémov, to by sme 20 minút mohli debatovať ešte. Pardon. Ďakujem. Hneď pán Matuch. Ja predsa z toho tú otázku nejak vypreparujem, skúsim. Teda naozaj, existujú nejaké motivačné programy pre firmy na to, aby aby participovali na tom systéme odborného vzdelávania a aké nástroje sú to konkrétne? Daňové úľavy alebo nejaké iné zvýhodnenia? Es gibt, also zuerst mal, ich verstehe sehr gut. Veľmi dobre rozumiem to, čo ste povedali. Existujú mnohé faktory, ktoré si treba preskúmať, keď to chceme všetko posúdiť a pozrieť sa na to, ako sa môže rozvinúť odborné vzdelávanie alebo nie. A vy ste mnohé z nich spomenuli a nie je to len jeden faktor, ale sú to vždy viaceré. Pokiaľ ide o tie zvýhodnenia, výhody alebo podobne, v zásade som ukázal, že je to pre podniky rentabilné. Prečo máme dávať ešte nejaké úľavy podniku, keď je to pre ten podnik rentabilné? A potom sú to ešte aj nemateriál, a tie nemateriálne výhody, ktoré učeň prinesie, sú do toho vôbec nie sú zaratané. Napríklad tým, že mám mladých ľudí v podniku, ktorí sa naučia v škole nové veci. To dostanem gratis, zadarmo, bez dodatočných nákladov.
Nemá zmysel dávať ďalšie výhody. Jediné, čo vo Švajčiarsku existuje, a to, pokiaľ chcete od štátu zákazku ako podnik, napríklad, keď máte napríklad architektonickú kanceláriu a chcete dostať nejakú zákazku, postaviť nejakú budovu školy alebo podobne, tak v mnohých kantónoch dostanete túto zákazku len vtedy, ak preukážete, že máte učňov, že mladých ľudí vzdelávate. Pokiaľ to nedokážete preukázať, tak nedostanete takúto zákazku. To je zrejme jediný motivačný faktor, ktorý poznám. Tie ostatné nie sú potrebné ani pretože ten systém sám je dostatočne atraktívny pre ten podnik. Ďakujem. V rastových odvetviach, ako už bolo spomenuté, na Slovensku je veľmi silný automobilový priemysel, elektropriemysel a vôbec vo veľkých podnikoch by vôbec nemal byť problém zaviesť, povedzme, že duálny systém obdobný švajčiarskému, ale problém je s malými a strednými podnikmi a v podstate na Slovensku tento segment žije zo dňa na deň. Je jasné, že pokiaľ by mali malé podniky vytvárať takéto pozície, potrebovali by akési podporné organizácie, sprostredkujúce organizácie, ktoré by ich odbremenili od tej agendy. Také existujú v zahraničí. Ako je to vo Švajčiarsku? Keď som malý podnikateľ, nemusím mať na to jednoducho ani nervy, ale som ochotný vytvoriť to miesto. Kto mi pomôže? Wer hilft mir? Rozumiem tomu, že situácia v malých podnikoch je iná ako vo veľkých podnikoch. Už som povedal, že vo veľkých podnikoch sa spravidla zamestnávajú viaceré miesta. Učňov to samozrejme malý podnik nezvláda. To, čo vo Švajčiarsku poznáme, sú tzv. Zväzy podnikov, ktorí robia takúto výučbu. Malé podniky napríklad 20-30 podnikov sa zhromaždí z jednej branže, napríklad informatika, kde je veľké množstvo špecializovaných malých firiem. A oni si povedia, my spoločne budeme mať jedného učňa, jedno miesto ponúkneme a každá z tých malých firiem čiastočne uhradí jeho mzdu. A tiež podelia sa o všetky administratívne výdavky v súvislosti s tým. Niekto potom zabezpečí tú organizáciu, postará sa o to, aby to všetko fungovalo, bol zabezpečený študijný plán a potom tá malá firma už len veľmi málo musí investovať. Čiže to je jedno možné riešenie, ktoré u nás v niektorých oblastiach funguje, kde sme sa pokúsili získať ďalšie podniky pre túto výučbu. Či toto je dobré pre vás, to neviem, ale možno, že existujú nejaké nápady, ktoré môžu na základe toho vzniknúť. Posledné dve otázky. Okay. Dobrý deň. Chcem pekne poďakovať pánovi generálnemu riaditeľovi za reflexiu švajčiarskeho školského systému. Tí, ktorí sú z nás trošku starší, tak to, čo povedal Vlado Kalina, absolútna väčšina tých prvkov, ktoré sú dnes v duálnom systéme vo Švajčiarsku, u nás bola. Do roku 89 všetci v podstate žiaci v učilištiach mali zmluvu s podnikom, tak ako vo Švajčiarsku. Problém bol, že československá ekonomika bola socialistická. V 89. sme sa teda menili systém ekonomický na trhový a tam došlo vlastne k rozbitiu celého systému. Trhová ekonomika vyžaduje iný profil absolventa ako socialistická plánovitá. Poviem konkrétnosť. V socialistickej plánovitej ekonomike v našej sústave odborov bolo okolo 1400 odborov a odborných zameraní. Lebo každý absolvent školy mal presné miesto a získal presnú kvalifikáciu, pracoval celý život na jednom mieste. Trhová ekonomika
potrebuje absolventa so širokým profilom. Na Slovensku žiaľ až zhruba 5-10 rokov dozadu sme mali stále v sústave odborov 1400-1300 odborov odborných zameraní. Francúzi, Taliani mali okolo 700-800, tí majú aj námorníctvo, aj kadejaké ďalšie veci. Keď sme v Bratislave robili analýzu, koľko odborov potrebuje hlavné mesto krajiny, aby fungovalo z hľadiska výživy, zistili sme, že je to 341 odborov, ktoré potrebuje bratislavské školstvo. Praha potrebovala zhruba 320. Ale celý sústav bolo 1400, to znamená, my sme už vtedy produkovali potenciálnych nezamestnaných. Ja by zaujímalo vo Švajčiarsku, koľko u vás je v súčasnosti v sústave odborov približne, aká je početnosť odborov, odborných zameraní pre fungovanie systému. Ešte jednu poznámku smerom k tomu Vladovi. U nás sa bude hodne ťažko zavádzať tento duálny systém. U nás je psychologická bariéra alebo značná psychologická bariéra voči robotníckym povolaniam. Tu sa budoval socialistický štát, kde bola vládnúca robotnícka trieda. Po 89. roku robotnícka trieda a všetky ideály robotníctva sú nepriateľské. Robotnícke profesie sú nezmyslom, sú čosi, čo je ponižujúce, nízko. Nemajú tú istú hodnotu ako tie kvázi s iným rozmerom. Ak budeme dnes chcieť znova vrátiť tým zručnostným povolaniam ich miesto v spoločnosti, bude treba robiť aj istú psychologickú osvetu spoločnosti a tam neviem, či vystačia len nejaké investície do propagácie odborov a presviečania. Tam naozaj musí hodne zabrať aj tá podnikateľská sféra, firmy a podniky. Ďakujem pekne za tú reflexiu. Pospomínal som si na minulé časy aj na to, ak veci fungovali, ale uvedomujem si veľké ťažkosti, ktoré nás čakajú a budeme chcieť opäť vrátiť tento systém, tento duálny systém. U nás tá liberalizácia v školstve dosiahla ten stav, že každý si myslí, že môže študovať hocičo, hoci kde a nikto mu nebude do toho hovoriť. Bude to veľmi bolieť. Ďakujem veľmi pekne. Chápem vaše pripomienky, to, na čo ste poukázali. Vždy je dôležité si sa pozrieť na historickú dimenziu. Samozrejme, švajčiarsky systém sa historicky vyvíjal a vy máte iné skúsenosti so socialistickou fázou, potom veľmi liberálna fáza a teraz ide o to, aby ste našli cestu a možno isté prvky opäť zaviedli do toho systému. Pokiaľ ide o rôzne špecializácie, možno chcem povedať, že vo Švajčiarsku máme 230 rôznych povolaní. Ale je to v podstate príliš veľa. Z môjho pohľadu je ich príliš veľa. Ja to poviem tu, vo Švajčiarsku by som sa neodvážil to povedať, pretože rôzne zmeny, rôzne zväzy podnikateľské chcú mať svoje pracovné miesta. Trh práce sa vyvíja istým smerom, kde skôr je dôležité mať všeobecnejšie oblasti, ktoré sa aby sa zlúčili viaceré, čiže technická oblasť, ekonomická, obchodnícka a tak ďalej. A je veľmi ťažké v systéme, ktorý historicky nejako rástol, nejakým spôsobom tie povolania spájať. To sa podarilo napríklad povolanie tzv. Polymechanik. Poly znamená aj viac, čiže bolo to 9 rôznych povolaní predtým, ktoré sa spojili do jedného a teraz je to polymechanik a skvele to funguje. Ale existujú iné oblasti, kde je to roztrieštenie strašne veľké, tá špecializácia je strašne veľká a myslím si, že z dlhodobého hľadiska by bolo lepšie aj pre náš systém, ak by sme mali menej špecializácií. Možno nie tak ako v Dánsku, kde je len 7 rôznych smerov, ale možno poviem číslo 100. 100 by stačilo, aby trh práce a trh práce by mohol byť dobre pokrytý. Posledná otázka.
Ďakujem pekne. Z toho, čo sme počuli, vychádza, že jedným zo základných alebo viaceré rozdiely medzi švajčiarskym a slovenským modelom spočívajú v tom, že vo Švajčiarsku si vyberá mladý človek povolanie, vyberá si firmu, v ktorom to povolanie môže vykonávať, zatiaľ čo na Slovensku si vyberá školu. Vo Švajčiarsku je zamestnancom od prvého dňa, od prvej chvíle, na Slovensku je žiakom. Zaznela tu aj taká poznámka, že vo Švajčiarsku je viac diverzifikovaný ten trh z hospodárstvo, teda je inak štrukturované, je inak diverzifikovaný trh s pracovnými miestami, ale nezaznelo tu napríklad, vy ste si vždy zobrali za príklad, neviem, mechanika alebo sústružníka alebo nejaké takéto robotnícke povolania, ale nezaznelo tu, že aj v službách v podstate sa vzdeláva v duálnom systéme, že aj napríklad v telefónni operátori alebo v banke alebo predavačky alebo kdekoľvek v službách, aj teda zaznel ten cestovný ruch, musia byť pracovné sily alebo sú zväčša pracovné sily pripravované v duálnom systéme. Je to tak? Áno, som rád, že túto otázku ste ešte položili, pretože nechcel som, aby to vzbudilo taký dojem, že odborné vzdelávanie je len pre remeselnícke činnosti alebo robotnícke činnosti a podobne. Naopak, existuje množstvo povolaní v oblasti služieb tiež, ktorý to pokrýva. Čiže my máme napríklad pracovníci call centra, alebo v oblasti turizmu máme rôzno povolaní. Turizmus, cestovný ruch je dôležitá oblasť vo Švajčiarsku a tiež v oblasti služby informatiky, tam máme pomerne veľa rôznych povolaní, ktoré ponúkame. Takže systém odborného vzdelávania sa hodí i pre služby, i pre robotnícke povolania. Ale musím povedať, že pripravenosť angažovať sa, alebo ochota angažovať sa v tomto systéme je vyššia v robotníckych oblastiach alebo v remeselníckych ako v službách. A to je vo Švajčiarsku tak. Musíme väčšiu osvetu robiť v nich, v týchto službách. Čiže musíme neustále sa snažiť. A niektoré ponúkajú pomerne veľa miest, ale musíme sa ubezpečiť, aby to bolo aj v budúcnosti. Po všetkých týchto povolaniach, ktoré sú medzinárodné bankovníctvo napríklad, ale existujú aj ďalšie oblasti, tam je to tak, že anglosaský systém vzdelávania má veľmi veľký vplyv. Keď napríklad pracujete v banke, dnes ste v Zürichu, zajtra v Londýne a pozajtra v New Yorku a tieto banky sú konfrontované s anglosaským systémom a zabúdajú, že existuje duálny systém. To musím ešte k tomu povedať, ale z hľadiska princípu to môžete bez problémov uskutočniť aj v finančnej oblasti. Kann ich noch eine Frage? V Švajčiarsku okrem duálneho systému máte aj plne štátne školy, ktoré sú platené kantónmi. V akom pomere sú tieto štátne školy s duálnym systémom? Odborné školy máte aj ako štátne, platené kantónom. Že v akom percentuálnom pomere sú tieto štátne školy voči duálnemu systému? Sie haben auch staatliche Schulen, die der Staat bezahlt, die Kantonen bezahlen. Und wie größer ist Ihr Anteil im Vergleich zum dualen System? Pokiaľ ide o odborné školy, tie všetky platí štát. Čiže odborné školy, ktoré sú zodpovedné za povolania, tie platí štát. Ale
tam strávia tí učni len 1 alebo 2 dní do týždňa a zvyšok sa robí v podnikoch. A podnik je ten, ktorý ich vzdeláva. A to nie sú teda školy, kde by boli tí učni celé dni, ale len 1-2 dní do týždňa tam strávia. A túto časť platia kantóny. A kantón dostáva 25% zo spolkovej vlády z toho uhradené. Čiže všetko je to z verejných zdrojov, 3/4 z kantónu a 1/4 od spolkovej vlády. Pokiaľ ide o pomer s gymnáziami, pri gymnáziách platí štát všetko. Štát platí celé náklady a tieto náklady sú podstatne vyššie ako náklady na odborné školy, pretože už z hľadiska časového je to menej rozsiahle. Dúfam, že som vašu otázku zodpovedal. Ak nie, tak som vás asi dobre nepochopil. Mikrofón. Ja som bola asi pred mesiacom v kantóne Bern v Zollikofene a tam sme navštívili odbornú školu dvojročnú a tam boli stolári a pani riaditeľka hovorila, že plne také školy teda menej, ale plne ich platí štát aj ten odborný výcvik. Oni aj teoretickú časť, aj tú praktickú časť. 4 dní teda tam boli plne vybavené dielne. Teraz už viem, čo máte na mysli. Asi 90% všetkých škôl a systému vzdelania je tak organizovaných, ako som povedal. A existuje pár výnimiek, to najmä vo francúzskych častiach Švajčiarska, kde je málo podnikov na to, aby mohli ponúkať takéto vzdelávanie a tam existujú takzvané tieto dielne, ktoré platia kantóny, pretože v opačnom prípade by vôbec neexistovali, keby to kantón nezaplatil. Ale to sú výnimky, ktoré my nepodporujeme. To je doplňujúce ku duálnemu systému a je tam tiež isté nebezpečenstvo, že sa vzdialia od trhu práce, pretože sú to štátne školy, ktoré robia aj praktickú výučbu a už tí učni nie sú v podniku, ale najmä trávia čas v tejto škole a tí sa vzdialujú od trhu práce. A po istom čase nevedia, ako to beží v skutočnosti. So, how many people are accepted to attend the school? Kto rozhoduje o tom, že koľko príjmu učňov do takej školy a kam sa potom uplatnia? Môžu byť stolárov 30 príjmu a záujem v kantóne o 3. Funguje to tak, zvyčajne, v normálnom duálnom systéme každý žiak má nárok na miesto v škole. Je to tak zariadené. Každý kantón musí vytvoriť toľko školských miest, koľko je potrebné. Ale v tomto prípade je to tak, že kantón rozhodne, koľko miest ponúkne, lebo to zaplatí. A každý rok zvyčajne ponúkne rovnaký počet, ale nevychádza to z podmienok a potrieb trhu, ale z... No, už posledná otázka naozaj. Ja by som doplnil ako najvýznamnejší dizajner východnej Európy v rámci šperkárskeho priemyslu. Chcel by som sa spýtať, akým spôsobom Švajčiari motivujú príliv vysoko špecifických alebo lepšie povedané vysoko vzdelaných odborníkov zo sveta, aby posunuli vlastne svoj priemysel v rámci vedecko-technického rozvoja znova na špičku. Hej. Nachádzame sa vlastne v období intelektuálnej vojny. Dnes sa nevedú vojny silou, ale vedú sa myšlienkami a produktami. Takže chcem sa spýtať, akým spôsobom práve Švajčiarsko motivuje firmy a príliv týchto špičkových odborníkov do Švajčiarska, aby si udržala svoju pozíciu svetovej špičky v rámci vedecko-technického rozvoja. Dobre, inovácie sa nedajú prikázať zo strany štátu. Je to proste niečo, čo sa stane v podnikoch.
Štát môže len ponúknuť dobré podmienky a možno ešte zabezpečiť transfer vedomostí medzi najlepšími univerzitami a podnikmi. A máme to nejako zariadené, máme tu zákony, ktoré podporujú transfer vedomostí medzi univerzitami a podnikami a odbornými školami a podnikami. Existujú partnerstvá, kde spolupracujú na vytvorení rámca, aby tieto inovácie boli umožnené. Ale sú to rozdiely, funguje to rozdielne. My spolupracujeme so sieťou vedcov na celom svete, ktorí sa vymieňajú v rámci tejto siete. Ak sa pozriete na najlepšie univerzity sveta dnes, sú celosvetovo prepojené. Sú v takej sieti. A najlepší výskumní pracovníci z rôznych univerzít na celom svete čiastočne pracujú na univerzitách vo Švajčiarsku na základe spolupráce, na základe medzinárodnej výmeny. Lebo sú tu veci, ktoré my, Švajčiari sami, by sme vo Švajčiarsku nemohli robiť. Napríklad sa zúčastňujeme výskumných projektov EÚ a krátkodobo dve švajčiarske univerzity sa zapojili do projektu Flagship, projekt vlajkovej lode. Neboli to primárne švajčiarski výskumní pracovníci, ale švajčiarske univerzity sú dobre prepojené na iné univerzity, takže dostali vlastne tento projekt, výskumný projekt. Takže to je rozhodujúci bod pre inovácie a ako umožniť inovácie je byť v medzinárodnej sieti. A švajčiarske univerzity majú veľmi dobrú pozíciu, máme veľa špičkových univerzít a samozrejme to súvisí aj s odbornou výučbou. Myslím si, že sme krajina, ktorá má najviac univerzít na celom svete v rámci najlepších 100 univerzít na svete. A je to kvôli tomu, že nemáme veľa univerzít, ale máme dobré univerzity. Preto len tí najlepší môžu ísť na univerzitu a tí ostatní majú odborné vzdelávanie. Pretože pre nich aj to odborné vzdelávanie je veľmi dôležité, vidia ho ako hodnotné. A preto táto rovnováha je veľmi dôležitá a prispieva k transferu vedomostí do podnikov. A posledný bod, títo ľudia, ktorí dosiahnu vyššie vzdelanie, my sme zistili, že oni transferujú nové vedomosti priamo do podnikov. Oni zohrávajú tú hlavnú úlohu. Nie je dobré, keď máte len najlepších profesorov. Potrebujete praktikov, ktorí majú aj teoretické vedomosti, ale prakticky vedia tie vedomosti dostať aj do tých podnikov, do firiem. A to sú absolventi vysokých odborných škôl. A oni zohrávajú obrovskú úlohu.